Tak je to možné, ale keby sa kľudne ten rodič podpísal, tak ja s tým nemám problém. Ja som vždy otvorný akýmkoľvek otázkam. Ja dokonca mám telefón na zverejnení na internete, na stránke mesta, takže nie je problém sa mi dovolať, keby hneď niekto nechcel nejak zdlhavo vybavať niečo cez sekretariáty. Takže celkom dosť dobre nechápem, že či skutočne sa jedná o nespokojného rodiča, alebo ako už... V tomto období je to, že sa, by som povedal, v úvodzovkách zvolebnieva. Ale treba povedať jednu vec, že mesto vôbec nemá na tom žiadnu vínu, že až teraz sa začína s realizáciou. Pretože mesto na tento projekt čakalo už 2,5 roka od začatia vypracovania projektovej dokumentácie. Až dnes, teda tento rok, konečne boli odsúhlasené tieto projekty aj nám zmluva o nenávratnom finančnom príspevku z riadceho orgánu. To znamená, že my až teraz vlastne sme mohli spustiť celý ten mechanizmus, kde bol vysúťažený ten dodávateľ, bola tam kontrola verejného obstarávania. To je toľko administratívnej záťaže, že ja sa mnohokrát ani nečudujem, že aj obyčajní ľudia už tie administratívy majú dosť. Takže až to niekto nevie pochopiť, tak nech nehovorí o žiadnych podvodoch, pretože až má možno aj ten písateľ, až to skutočne písal s dobrým úsom v prospech tých detí, aby sa opravila tá školka a nie s tým, ako som povedal, tak až mal skúsenosť s takouto byrokraciou, tak vo verejných inštitúciách je tá byrokracia 5-násobne väčšia, čo sa týka štrukturálnych fondov Európskej únie, ešte krát 5. Ale vrátim sa k meritu. Je podpísaná zmluva o dielo. Je podpísaná zmluva o dielo s úspešným uchádzačom. Nič nie je tajné. Tie zmluvy sú zverejnené, pokiaľ písateľ nie len teda takto sa pýta v panoráme, tak už určite môže si nájsť aj odpoveď na stránke mesta, pretože všetky zmluvy máme zverejne, je to firma Stavit, ktorá bola úspešná v tomto verejnom obstarávaní a tam aj pri zadávaní do verejného obstarávania my zadávame aj dobu zhotovenia tejto zakázky, pretože zakázka sa nedá spraviť len tak zo dňa na deň. A vzhľadom na to, že ten proces toho celého schvaľovania a overovania aj verejného obstarávania bol ukončený až v takomto termíne dosť pozno, tak samozrejme vedia aj tie firmy, ktoré sú úspešné vo verejných obstarávaní, oni medzi tým nebudú predsa čakať 2,5 roka, alebo 2 roky, alebo neviem koľko. Pokiaľ vyhodnotí nejaké ministerstvo, celý proces, ktorý tam je, oni sú živé tie firmy, oni chodia do ďalších súťaží, do ďalších verejných obstarávaní. A tá firma, ktorá jednoducho je úspešná a medzi tým má inú zakázku, ona asi neplánuje tie kapacity 2,5 roka a bude jednoducho čakať s zastúpenými 100 ľuďmi a povedia, no dobre, a teraz to príde. A dovtedy z čoho bude tá firma žiť? To asi takto nejde. Takže chcem dopovedať to, že tie firmy sú živé a potrebujú aj na tom trhu s tými zakázkami byť aktívne. A táto firma jednoducho, ktorá bola úspešná, tak ona má pouzatvárané ďalšie zmluvy a sú dodávateľia na iných zakázkach. To znamená, že teraz momentálne oni pristúpili k tomu, že povedali, no dobre, ale my sme jednoducho nemohli čakať, pokiaľ riadce orgány, ja neviem, čo všetko odkontrolujú, aj keď sme boli úspešní. A my sme jednoducho nerobiť na iných zakázkach. Tak preto oni pristúpili k tomu tak, že teraz majú len také kapacity, aké majú a idú sa pustiť do tej rekonštrukcie v rámci toho harmonogramu, ktorý tam bol pripravený aj v minulosti, ale vzhľadom na to, že prichádza nejaké obdobie, kde budú si musieť aj s dozorujúcim projektantom, ktorý je vlastne autor toho projektu, jasne si zadefinovať, ako bude ten harmonogram, ktorý tam bude na tejto rekonštrukcii nejakým spôsobom aktualizovaný. To znamená, že budú musieť robiť tie práce, ktoré vôbec neovplyvnia chod škôlky, pretože my naďalej trváme na to,
že tento projekt musí byť robený za tých podmienok, pretože my iné kapacity nemáme, ako boli stanovené v tej súťaži. Takže o žiaden podvod sa nejedná a už nech nejakí tí písatelia kvázi, teda, ktorým sa jedná fakt o spokojnosť týchto detí, tak nech jednoducho to takýmto spôsobom vôbec neposudzujú. Aby som to zhrnul, tak jednoducho tá firma podpísala to, čo musí podpísať do určitého termínu, aby riadiaci orgán akceptoval všetky podmienky. Podpísaná je zmluva s touto firmou Stavit, ako som spomínal, a ten harmonogram prác bude presne stanovený na rekonštrukciu tohto diela aj podľa zmluvy na ten celý čas, ako je to stanovené, a je to presne zverejnené dokonca aj v tej zmluve o dielo na stránke mesta. Takže dotyčný anonymný písateľ sa môže pozrieť na verejnej stránke, tam je to verejné, nie je to nič anonymné, takže odporúčil by som ho, nech sa pozrie na tú stránku, že skutočne sa bude rekonštruovať táto škôlka a žiaden podvod na nikom tu nie je spravený. Ja skôr by som to obrátil, takže títo ľudia, možno aj takýto záujemca, si nevedia ani zamak predstaviť, koľko skutočne práce za tým, aby sme sa získali také prostriedky, ako sme získali napríklad len tento rok, že sa škôlky zrekonštruujú zhruba za 1 000 000 eur z nenávratných finančných prostriedkov. Jedna už je hotová, už len nejaké exteriérové úpravy sa tam robia a táto bude za tie peniaze, ktoré si nájde ten anonymný písateľ na stránke mesta. A chcem povedať, že skôr treba sa pozrieť na to, že mesto, školy a škôlky bude mať opravené a prevažne, nie že prevažne, gros z týchto opravených peňazí sme získali tam, kde sme boli úspešní zo štrukturálnych fondov. To znamená, že do veľkej školy sme mali zhruba za 1 000 000 a nejaké drobné, do materských škôl takisto budeme mať, samozrejme je tam naša 5% spoluúčasť, tak skôr to by malo by to tešiť tých ľudí, že tie školy a škôlky budú skutočne upravené a opravené a tie naše deti nie len do tých materských škôl, ale aj do tej základnej školy budú chodiť s radosťou a budú v peknom prostredí. Takže neviem, kto čo tu o akom podvode hovorí a píše. Nerozumiem takýmto ľuďom a vôbec už takýmto listom. Dobre, vráťme sa teda k podstate teda to, čo všetkých zaujíma, teda, že kedy tá škôlka bude hotová. Tam tuším bol termín odovzdania hotovej stavby tej firmy okolo jesene 2019. Týmto pádom, že táto firma tým, že teda nemala tie kapacity, sa obrala o 2 mesiace v podstate. Termín odovzdania zostáva ten istý, alebo sa posunie týmto pádom o tie 2 mesiace? Táto firma v súťažných podmienkach bola celková doba zhotovenia stanovená na nejakú hranicu a táto firma nemôže vôbec ovplyvniť to, keď riadiaci orgán dal súhlas na podpísanie zmluvy. To znamená, že táto firma sa ničím neobrala o svoje 2 mesiace. Táto firma jednoducho prišla o 2 mesiace vinou riadiaceho orgánu, ktorý jednoducho až keď nám prišlo na mesto oznámenie, že môžeme podpísať s víťazným uchádzačom zmluvu o dielo, tak až vtedy im nastala tá povinnosť od toho dňa presunúť, jednoducho posunúť ten termín zhotovenia toho diela. A táto firma vzhľadom na to, že teraz vykoná gro tých prác, ktoré im ušetrí čas ešte pred zimným obdobím, to znamená, že začnú pracovať na tých nedokončených pavilónoch, na uvoľnenom, alebo teda respektíve voľnom tom ľavom bloku, tak a viacej strešných nejakých krytín, strešných plášťov, že jednoducho upravia, tak oni získajú čas, že chcú ukončiť tak, ako pôvodne bolo plánované. To znamená, oni to skutočne nechcú ani nejakým spôsobom naťahovať, pretože tieto firmy znovu pôjdu zase do iných zakázok niekde inde a oni nepotrebujú s jednou škôlkou sa zabávať, ja neviem, 8 mesiacov. Oni skutočne majú nakontrahované tieto firmy už možno dopredu ďalšie zakázky, ale možno, že sú to zakázky, ktoré sú z privátneho sektoru, kde nie je tak zdlhavý proces nejakého podpisovania z nejakých zmluv alebo verejného obstarávania. Dnes skutočne tie firmy sa už skôr vyhýbajú takýmto verejným obstarávaniam
ako majú s nami, pretože oni nikdy potom nevedia, kedy reálne sa dostanú do výkonu tej zmluvy alebo tej zakázky. A kapacity, aby si držali na to, keď 5 riadiacich orgánov všetko odobrí a všetci to niekde, ešte možno aj v Bruseli odkontrolujú, no nechcú to robiť tie firmy. Dnes tie firmy, keď majú možnosť ísť do troch súkromných zákazok, radšej idú do troch súkromných zákazok, ako do nejakej štátnej, alebo takéto verejnej, alebo zo štrukturálnych fondov. Radšej, pretože tam je ten proces veľmi, veľmi rýchly. Veď to sa nám stalo aj pri ďalšom verejnom obstarávaní, kde sme robili verejné obstarávanie na parkovisko. No súkromná firma nám poďakovala, síce vysúťažila ho, ale pokiaľ to všetko prebehlo, tak vyhrala lukratívnu zákazku, kde hneď mohli nastúpiť a bola to zákazka, ktorá bola 10-krát za vyššiu sumu a od súkromného investora. Takto to dneska funguje. Tak až to nikto nevie pochopiť, tak možno, že by sa mal zamyslieť aj ten písateľ toho listu, že o čom vôbec vlastne píše a dnes ako sa ťažko robí pri takýchto projektoch, ktoré sú zo štrukturálnych fondov. Skutočne je to nielen pre nás strašná záťaž, a pre tých ľudí, ktorí odvedli kus práce na tých projektoch a taktiež nevedia pochopiť, že prečo sa to tak zdržiavalo, prečo nás toľkokrát písomne upozorňovali, prečo to ideme robiť, prečo tamto ideme robiť, prečo toto sme tak spravili a bytočne sa to naťahuje celý ten proces od vyhlásenia vízy až po samotnú rekonštrukciu a výsledok je taký, že potom niekto napíše nejaký kvázi lístok o nejakom podvode, ale ja už skôr si myslím, že skutočne je to niečo, čo silne zaváňa s nejakým zvolebňovaním a o nejakých podvodoch. Nemyslím si, že je to na mieste hovoriť. Tá škôlka bude zrekonštruovaná tak, ako tá firma, dúfam teda, že dodrží aj to slovo, že skôr ukončíte všetky práce, pretože... No a už viete, kedy fyzicky začnú oni? Teraz by mali niekedy už v polovičke septembra prebrať stavenisko, takže dúfam, že... Je už známy termín, hej? Avizovali teda, že tie kapacity, lebo taktiež oni, keď majú niekde tých ľudí a musia ukončovať nejaké práce na nejakých iných stavbách, tak majú termíny odozdania tých iných stavieb a tam môžu byť možno nejaké koladačné problémy a niečo iné, ale už preberať stavenisko by chceli niekedy v polovičke septembra. Takže oni tam nastúpia a určite začnú tie práce robiť tak... A čo je dôležité, skončia ich vtedy, kedy mali. Áno, áno. To prislúbili, že určite, že budú končiť vtedy, kedy plánovali.